Príjemné dobré ráno z Demenovej. Kika, je jeseň, to znamená ideální čas na turistiku a proto ti jdu ukázat jeden úplně nově otevřený 4-hvězdičkový hotel. Který se nachází v srdci Liptova a jsme zameraní na všech lidí, kteří milují přírodu. Hotel má celkem 22 pokojů a 3 apartmány. 101, to by měl být apartmán deluxe. Pojďme dovnitř. To máme koupelnu, sprcháč a záchod. Tak, podíváme se na matraci. Louška je opravdu dobrá. Sme v oranžovej farbe. Čo to znamená pre vás ako pre hotel? V princípe ubytovať sa môže každý, kto je otestovaný, kto prekonal COVID, alebo kto je už zaočkovaný. Obmedzenia sú také, že jedine vo wellnesse je polovičná kapacita. Vo vnútri sa nosia rúška a v exteriéri nemusíte nič. Dúfame, že to bude vlastne tak, že už nás nebudú zatvárať, boli by sme radi, pretože vlastne my sme otvorení od decembra a fungovali sme takým štýlom, že doma zavretí. No a to si myslím, že to ako nie je pre nás, hej. Každopádne sme tu preto, lebo chceme pracovať. Ako sa tu žije, povedzte, v takomto krásnom prostredí a pracuje. Ako by som povedala, no je to turistická oblasť. Keď vidíte napríklad von a potom zbadáte tú prírodu, tak... Jasne, to poteší, človek povzbudí sa. Pokoje sú ešte cítiť novotou, sú moderne zařízené a ja hodnotím ako 4 hviezdičky z možných 5. Wellness tu má 3 patra, úplne dole najdete extra privátní saunu. Toto je prostřední část, kde je výřivka, pární sauna a tato oddechová část. V horní části jsou 2 sauny a toto oddechové tepidárium, stejně tak i wellness, úplně nové a já proto hodnotím jako 4 hvězdičky z možných 5. A jdeme si přepadnout kuchyni. Co tu mají lidi tak nejvíc rádi? Aby si asi halušky, ne? No, halušky momentálně máme v každé kolibě, takže aha, asi skoro jde na tu modernější kuchyňu. Bazalkové risotto. Konečně jsme mali možnost takto spolu stretnout s mojou kamarádkou Maťkou. O čem se najmä zrozpráváte jako babi? Samozřejmě o chlapcoch. Poslouchají? No tak ako ktorý, no tak viete ako to. Ako keby, hej. Tu robíš čo? Cukrárku. Mňa to veľmi baví. Začala som tortami doma a potom si vravím, že by som si chcela aj takú nájsť prácu. Mne tu veľmi chutná, obzvlášť oceňujú domácí dezerty, napríklad tento vietrník nebo tento brownies a ja hodnotím ako 5 hviezdiček z možných 5. Děmenovská dolina, jasná, to je synonymum pro přírodu, turistiku, cyklostezky, no ale protože jsme na Liptově, taky akvaparky a na jeseň si můžete zběhnout i do jeskyně. No a já hodnotím lokalitu jako 5 hvězdiček z možných 5. Aké bude teda celkové hodnotenie? Kika, počasí nám dneska úplne nepřálo, ale i to patrí k jeseni a za mne i přes to hotel jednoznačne prošiel. A my vám už o týždeň ukážeme ďalší príjemný tip na jeseň, ktorý vám môže zlepšiť náladu. Krásne ráno. Krásne ráno.